Lucia Nicholsonová otvorení list Erikovi Kaliňákovi. Mŕtvy novinár, mlkvý novinár, dobrý novinár. Vážený pán Kaliňák, milý Erik. Mala som psa. Čierny guláš, žiadny agresívny alfa samec. Keby bol človek, poviem, že sa stále usmieval. Vrtel chvostom, často sa vtieral do skupiniek starších psov, narúšal im hierarchiu a takmer vždy skytal jednu počumáku. Vy ste si po tú svoju zašli za hranice. Ja by som vám, Erik, ani nepísala, ale keďže ste naozaj šéf poradcov slovenského premiéra, vaša hamba sa stáva aj mojou hambou. V Českej verejnoprávnej televízii ste verejne reprezentovali žalostný úpadok mojej krajiny pod vedením vášho šéfa, vášho strýka a ich nekultúrnej bandy. Najautokratickejší lídry Slovenska, ktorí spôsobili najväčšiu zahranično-politickú a hodnotovú izoláciu krajiny, mali vždy problémy s rešpektovaním slobodného postavenia médií. Od Mečiara cez Fica až po Matoviča nepochopil ani jeden z nich, že slobodné médiá ako pilier právneho štátu nie sú kronika nekriticky zaznamenávajúca pohyby vládneho organizmu od ranného vyprázdnenia sa až po popoludnejšiu tlačovku k likvidácii vyšetrovateľov alebo k nesystémovému dotovaniu hypoték. Do ČT ste išli nepripravení, lebo ste zvyknutí na PR rozhovory v pluske alebo v dezinformačných weboch. V priamom prenose ste nekompetentnosťou samozvaného poradcu vynášali hodnotiace súdy nad kvalitnými novinármi, ktorí písaním zvádzali boj za zachovanie demokracie v čase, keď sa zárodok budúceho Erika ešte len pohyboval bičíkom. Vrchol bol, keď ste vzdali hold odchodu komentátora, ktorého práve ľudia ako vy vyhnali za hranice. Mŕtvy novinár, mlkvý novinár, dobrý novinár. Obvinujete novinárov z klamstiev a vy sám klamete a dezinfoveby nazývate občianskými médiami. Hlavné správy, ktoré kvôli dezinformáciám vyply, sú dotované politickými stranami, ktoré dostávajú v médiu priestor, plus zdrojmi z Ruskej federácie a od Kočnera, ktorému robil váš stríko na svadbe družičku. Pre spíšu píšu ruské individuá napojené na Rosia Segodňa šíriace ruskú propagandu. Slúžia cieľu agresora a tretej krajiny, nie slovenského občianského sektora. Poznajúc vášho stríka neviem, prečo ma vaše vystupovanie udivuje. Práve ja by som mala vedieť, že jablko nepadá ďaleko od stromu. Akurát sa držte ďalej od slovenských výbehov milý ery.